Ahojte, volám sa Ivan. Nachádzam sa približne 10 km od bratislavskej Petržalky, za hranicami v Rakúsku, v Heimburgu. Brána do hradu je zamknutá kódovým zámkom. Kombináciu nepoznám, ale ani nemusím. Vandali nám spravili cestu hneď vedľa, vytvorili v plote dieru. Podľa vychodenej trávy areál preskúmalo v poslednej dobe mnoho turistov. Hneď prvé dvere od brány sú otvorené, vedú do pochmúrnej tmavej budovy, ktorá je na prvý pohľad zanedbaná. Hneď pri dverách je zvonček s dvojicou lokálnych telefónov, ktoré už samozrejme nefungujú. Tento hrad v minulosti slúžil ako kasárne, potom kasárne zrušili a areál do istej miery zrekonštruovali, aby ho mohli nechať chátrať. Vstúpil som do vojenskej basy. Fungovala asi tak ako na Slovensku. Ako vám hovorili ľudia, ktorí mali ešte tú možnosť zúčastniť sa povinnej vojenskej služby. Dovnútra cely sa dalo nazrieť cez malé dvierka. Cela pre väzňa nebola príliš veľká. Okno bolo vybavené mrežou. Dalo sa otvoriť len pokiaľ by ste odstránili zámku. Každý, kto tu pobudol nejaký čas, si to zaslúžil. Nevinní sa predsa do basy nezatvárajú. Ešte aj svetielko bolo zamrežované, aby sa k nemu väzeň nedostal. Železná pevná posteľ je odrezaná, ostal len železný pahýl, vedľa ktorého je čierny pás, vytvorili ho šľahajúce iskry z kotúča. Zvonček na službu. Tlačítkom väzeň privolal vojaka, ktorý ho strážil. Záchod bol od dvere vedľa. Vyzerá, že ostal stále v pôvodnom stave. Umývadlo je zádeté vodným kameňom. Hajzel ako taký je štandardne naplnený od prieskumníkov. Na stenách sú nejaké korene, nejaké rastliny, ako z Last for Us. Inšpirovali sa podobnými vlhkými priestormi. V budove je neuveriteľné ticho. Okolo veľa aut nejazdí a steny sú hrubé. Za prvými dverami sa nachádza kotolňa. Zo stien síce opadáva omietka, no technológia kotolne vyzerá ako nová. Zvláštne vodovodné rúry sú nerezové, ventile mosadzné. Každé potrubie je označené. Kotolňa je síce pekná, ale vykúriť podobnú búdu bez akéhokoľvek zateplenia by stálo pekný balík peňazí. V kotolni je odmontovaná len jediná špirála. Časť kotolne je aj za stenou, taktiež všetko vyzerá zánovne, priam nepoužívano. Asi nezvládli rekonštrukciu, budovu opustili skôr ako bola kotolňa vôbec v prevádzke. Kráčam na vyššie poschodie, dvere pred mňou mi trochu naháňali strach. Myslel som, že budú zamknuté a prehliadka skončila. No boli otvorené, dúfam, že budú otvorené aj všetky ostatné v budove. Ako pozerám do prázdnej chodby, nie je čo zamykať. Miestnosti sú rovnako prázdne ako chodby, je v nich len súť a opadaná omietka. V rohu nafúkané lístie. Z okna je výhľad aj na väžu s hodinami. Som zvedavý na ich mechanizmus. Na strope sú ešte stále svietidlá. U nás by boli už minimálne rozbité. Vchádzam do jednej z najzaujímavejších miestností alebo haly, ktorú môžeme navštíviť v areáli. Vysoký klembový strop ako z rozprávky, kombinácia hnedých moderných farieb. Myslím, že tu prebehla nejaká rekonštrukcia alebo aspoň pokus o ňu. Čo je na celej hale najzvláštnejšie, že veľké, krehké a sklenené gule sú zatiaľ celé. Okná chýbajú. Vzniknuté diery zabezpečili len nejakou vrecovinou. Za nimi je asfaltová plocha, akýsi buzerák, kde nastupovali vojaci. Neviem si predstaviť, aké by mohla mať budova využitie v 21. storočí. Nad dverami je erb jednej z posledných posádok chátrajúcich kasární, ktorí tu slúžili. Nepodarilo sa mi zistiť, aká to bola jednotka. Všetko tu ukončili v roku 2006, kedy v Rakúsku začala významnejšia reforma armády. Menšie posádky zatvárali, proste šetrili peniaze, prevádzkové náklady. Kasárne sa na vojenský účel používali posledných 150 rokov. Za dverami sa skrýva miesto podobné jedálni. Asi jedáleň pre dôstojníkov, pre posádku kasárni by bola primalá. Okno, cez ktoré sa vydávalo jedlo. Za ním nebola kuchyňa, ale len malá miestnosť, kde sa dalo jedlo maximálne prihrievať. A niektoré okná sú plastové, vymenené. Za kuchyňou je schodisko vedúce dolu pod zem.
Vyzerá ako zo starého hradu. Schodisko nebolo renovované ako jedna z mála vecí. Modrá rúra naprieč priestorom. Bude asi hlavný prívod vody do areálu alebo aspoň do budovy. Neuveriteľne moderné, ešte aj vlastný filter mali. Filtre dokonca pravidelne menili. Vychádzam von za budovu. Dvere ostali pootvorené. Asfalt zafúkalo listie zo svahu z lesa, ktorý na ňom rastie. Schodisko viedlo ku hradu, no v húštine už zmizlo. Takto vyzerá budova z opačnej strany. Už nie je taká pekná, uhladená. Vďaka chýbajúcim oknám vyzerá ako zrúcanina. Na fasáde sú namontované zaujímavé svetlá. Jediná pekná stavba v areáli je asi väža s hodinami. Teda s tým, čo z nich ostalo, chýbajú ručičky. Dolu pod kopcom je ešte jedna budova, ktorá vyzerá opustene. Celkom sa podobá na kasárne, len je ešte v horšom stave. Z polovice cesty ku nej vidno hrad, Hainburský hrad. Udržiavajú ho a vstup naň je bezplatný. Ale vráťme sa k ruinám, kde je tiež bezplatný vstup. No s údržbou to je horšie, aj keď tu raz za čas niekto odpili kriaky zasajúce do cesty. Prichádzam k budove s malou vežičkou. Z diaľky to vypadá ako fejkový bratislavský alebo zvolenský hrad, len 100-krát menší. Do vežičky sa ide úzkým schodiskom popri machom zožratej streche. Divil by som sa, keby dovnútra nezatekalo. Aj odkvap je plný hliny. Schodisko na konci posledného úseku je úzke. Podlahu pokrýva normálna lepenka ako na panelákových domoch. Neviem, či je to hotové alebo na podlahu chceli ešte niečo dať. Ako elektrikár som si nemohol nevšimnúť hromozvod. Neviem, aké sú normy na podobných stavbách, no toto sa mi zdá prehnané. Vyzerá to naozaj hnusne. Z časti kasárni spravili školu, majú aj umelý trávnik. Vchádzam k bráne, vedie ďalej do mesta Hainburg. Hneď za bránou je ulica s rodinnými domami. Brána nevyzerá autenticky, ale modernejšie. Stále je zamknutá, kľúč od nej už asi nemá nikto. Ornamenty na ďalšej bráne tiež vyrobil nejaký CNC stroj a nie kovač. Vchádzam dovnútra. Bez pochyb tu bola vrátnica. Za sklom buď vydávali kľúče alebo predávali vstupenky. Sklo je síce rozbité, ale priezor tam ostal. Sklenené črepy pokrýva prach, rozbili ho dávno. Časť z telefónnej alebo z počítačovej ústredne, bol to prepoj k zásuvkám. Rozvádzač, no nevidím žiadny dátum, kedy bol vytvorený. Ističe sú zhodené. Ďalší prepojovací panel na káble, ale asi len na nejaký lokálny telefón. Zásuvky pripomínajú nejakú technickú miestnosť. Bol tu určite prívod na internet, možno kamery v celom objekte a kto vie čo ešte. Káble sú už poštikané, ale len tie, na ktoré dočiahli od zeme. Rovnaké komunikačné zariadenia som videl aj v predošlej budove. Boli prepojené. Tu je rozvod, ktorý ku ním prislúcha, alebo to bol zabezpečovací systém. Pod tlačítkom sa dá prečítať nápis Analog Alarm. Pokračujem ďalej, na tejto budove sú porozbijané okná, do každého hodili aspoň jeden kameň, vojenský areál alebo pevnosť, ako sa tomu hovorí. Postavili v roku 1800 nášho letopočtu. Pomenovali ju po Markovi Aureliovi, rímskom vládcovi. Asi som vošiel do ďalšej jedálne alebo kuchyne. Tu už dostali žrať obyčajní rádoví vojaci. Jedáleň je o niečo väčšia. Zdobí ju aj pár primitívnych grafitov. Dá sa to pochopiť, v Rakúsku je to od niečo horšie. Keď vás chytia v opustenej bude so sprejom, majú tu oveľa vyššie pokuty a oveľa vyššie tresty za všetky aktivity, ktoré sa akýmkoľvek spôsobom spájajú s urbexom. Kráčam na vyššie poschodie. Okrem odpadkov je budova v podstate prázdna. Na zemi v prachu vidno mnoho otlačok rôznych topánok. Staré kasárne sú hojne navštevované, no nemyslím, že miestnymi, skôr turistami. Prichádzam pod strechu do podkrovia, zvláštne, že je zateplená, drevená konštrukcia strechy je nová, mohli vymeniť už aj škrydlu na nej, tá vyzerá ako by ju sem navozili zo smetiska. Pár kociek zo zateplenia som našiel o poschodie nižšie.
Myslím, že ich niekto využil ako provizornú posteľ. Okolo nej sú obaly z nejakého jedla. Ak tu niekto naozaj prespával, tak len krátkodobo. Nejednalo sa o žiadneho bezdomovca, ale skôr dobrodruha. Prichádzam k poslednej budove. Pri pohľade z diaľky vyzerá ako novostavba, no zblízka vidno, že väčšina okien je porozbijaných. Zjavne aj tu niekto trénoval hod kameňom. Dvere do budovy sú otvorené pravdepodobne po vlámačke. Sklo sa rozsypalo ako na aute. Rozbili ho len nedávno. Budova prešla rozsiahlou rekonštrukciou. Guma na zemi je nová. Sklenená časť z gulatého lustra. Doniesli ho z klembovej haly. Nové dvere, nová omietka. Niečo sa im zjavne pri rekonštrukcii nepodarilo. Omietka z niektorých stien úplne opadáva. Okná sú pootvárané, no dovnútra sa nimi asi vlhkosť nedostala. Nová elektroinštalácia aj s telefónnou zásuvkou asi plánovali, že tu spravia kanceláriu. Kasárne mali aj temnú minulosť. Počas druhej svetovej vojny od roku 1938 jednotky, ktoré tu slúžili, ktoré tu pracovali po pripojení k Nemecku, boli začlenené do nemeckej armády, do Wehrmachtu. Hneď ako sa tak udialo, boli jednotky poslané na front, keď sa blížilo ku konci vojny. Kasárne zbombardovali spojenecké vojska, potom ich vyplenili miestni a potom istú dobu kasárne okupovali ruskí osloboditelia. Ak sú údaje, ktoré sa mi podarilo dohľadať pravdivé, štát predal kasárne do súkromných rúk, v ktorom sú dodnes a nemá žiadnu kontrolu nad ich osudom, ktorý, ako môžeme vidieť, nemá svetlú budúcnosť. Na záver prehliadky sa pozriem do veže. Taktiež prešla kompletnou rekonštrukciou, teda aspoň zvonka. Nové dvere, farba z nich začína blednúť, na ornamentoch sa objavuje korózia. Vnútrom veže sa tiahne rebrík, siahajúci až na vrch. Čakal som, že vo vnútri budú schody. Žiadny mechanizmus hodín som nenašiel, len drevené poschodie, na ktoré nemám odvahu sa postaviť. Na vrchu je ešte jeden rebrík, poklop na strechu je otvorený. Pri každom daždi vežou preteká voda. Hromozvodové šialenstvo je tu ešte väčšie. Do tejto veže by mohli naraz udrieť blesky z celého sveta a nič by sa jej nestalo. To by bolo z opustených rakúskych kasární všetko. Dúfam, že video sa vám páčilo a uvidíme sa aj na budúce na ďalšom zaujímavom mieste.